Správy televízie Severka. História Dňa Matiek siaha až do obdobia antiky. V starovekom Grécku oslavovali ženu ako dárkyňu života už 250 rokov pred našim letopočtom. Gréci vtedy oslavovali matku všetkých bohov, bohyňu Réi. Starovekí Rímania zas oslavovali sviatok zasvetený bohyni Juno. Oslavovali ho štvrtú nedeľu počas veľkonočného pôstu. Vtedy sa mohlo služobníctvo žijúce v príbytkoch svojich pánov vrátiť domov k svojim matkám a stráviť s nimi deň. V novej histórii ľudstva sa deň Matiek dostal do povedomia ľudstva na prelome 19. a 20. storočia, a to vďaka Američanke Annie Mary Jarvisovej. V roku 1907 jej zomrela matka a vtedy začala viesť kampaň za vyhlásenie Dňa Matiek. O dva roky neskôr, v roku 1909, tento sviatok oslavovali v Spojených štátoch amerických až v ich 44 štátoch. 8. mája 1914 iniciatíva vyústila do oficiálneho vyhlásenia 2. májovej nedele za deň Matiek, a to Kongresom Spojených štátov amerických. V Československu sa deň Matiek začal oslavovať v roku 1923, a to najmä zásluhou Alice Masarykovej, céry prezidenta Masaryka. V 50. rokoch boli oslavy Dňa Matiek v komunistickom Československu a v ostatných proruských krajinách nahradené marcovým Medzinárodným dňom žien. Tradícia oslavovania Dňa Matiek na Slovensku bola obnovená až po roku 1989, kedy sa začal sláviť 2. májovú nedeľu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.